Dobrý deň, krásne duše. Vitajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre zemský element, pre bíkov, panny, kozorožcov a pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii Zeme, stability, zodpovednosti a vnútornej váhy. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020 a teda vitajte v marcovej predpovedi. Na konci tohto čítania by ste sa mali cítiť pokojnejšie, ukotvenejšie a vnútorne jasnejšie s hlbším pochopením toho, prečo sa niektoré veci v marci nehýbu rýchlo, prečo sa od vás žiada viac vnútorného cítenia než výkonu a čo je ten jeden jemný, ale zásadný posun, ktorý vám tento mesiac ponúka. Marec 2026 nie je pre zemský element mesiacom krízy. Je mesiacom vnútornej rekonštrukcie základov. A práve rekonštrukcia býva často nenápadná. Môže sa prejaviť únavou, spomalením, pocitom, že robíte všetko správne a napriek tomu sa výsledky ešte neukazujú. Mnohí z vás si možno v tichosti kladú otázky, prečo cítite potrebu prehodnotiť svoje ciele, prečo vás vyčerpáva to, čo vám kedysi dávalo istotu. Prečo sa vo vás objavuje túžba zjednodušiť život, ale zároveň neviete, kde presne začať. Astrologicky je marec veľmi významný. Na jeho začiatku 3. marca nastáva spln mesiaca v znamení Panny, ktorý je sprevádzaný úplným zatmením mesiaca, tzv. Krvavým mesiacom. Ide o silnú lunáciu uzatvárania, vyjasnenia a odhalenia pravdy. Spln v Panne sa dotýka tém zdravia, práce, každodenných návykov, služby a zodpovednosti. Osvetľuje miesta, kde ste sa možno príliš dlho snažili byť užitočný, spoľahlivý a silný, aj za cenu vlastného vyčerpania. Neskôr 19. marca prichádza lunárny nov v rybách, ktorý otvára nový vnútorný cyklus. Je to nov citlivý, intuitívny a liečivý. Pozýva vás prestať bojovať s prúdom a namiesto toho sa mu naučiť dôverovať. Tieto dve lunácie tvoria symbolickú bránu. Jedna niečo uzatvára, druhá niečo ticho a nenápadne začína. Do toho vstupujú aj dlhodobé tranzity, ktoré formujú kolektívne pole. Urán v Bíkovi už dlhšie otriasa starými istotami v oblasti hmoty, tela, práce a hodnôt. Učí zemský element, že skutočná stabilita nevzniká z rigidného držania sa starého, ale z ochoty meniť sa spolu so životom. A Neptún v Baranovi otvára úplne nový cyklus vedomia. Rozpúšťa staré identity postavené na povinnosti, boji a tlaku na výkon a prináša otázku, kým ste, keď prestanete dokazovať svoju hodnotu. Skôr než sa pozrieme na jednotlivé znamenia, je dôležité pochopiť, že marec nie je mesiacom okamžitých rozhodnutí. Je mesiacom vnútorného prepisu reality, ktorý sa bude zhmotňovať postupne v nasledujúcich mesiacoch. Bík. Pre bíkov je marec jedným z najdôležitejších mesiacov roka. Urán sa stále nachádza vo vašom znamení, čo znamená, že už niekoľko rokov prechádzate procesom, ktorý mení to, kým ste, ako fungujete a čo považujete za bezpečné. Spln 3. marca vám ukazuje, kde ste sa snažili udržať stabilitu za cenu vnútorného napätia. Môže ísť o pracovný rytmus, zdravotné návyky alebo vzťahy, ktoré fungujú viac zo zvyku než z radosti. Nov 19. marca v rybách prináša vnútorné uvoľnenie a učí vás dôverovať procesu nielen výsledku. Odporúčanie pre bíkov na marec. Zdravie. Buďte pozorní k nervovému systému, doprajte si viac ticha a spánku. Vzťahy. Konajte v súlade s pocitom, nie z potreby vysvetľovať. Práca. Dovolte si meniť tempo alebo smer aj bez okamžitého plánu. Financie, rozhodujte sa z pokoja, nie zo strachu. Panny. Marec je pre panny mesiacom hlbokého vnútorného uvedomenia. Spln 3. marca vo vašom znamení osvetľuje identitu, telo a hranice. Môže priniesť únavu, ktorá nie je slabosťou, ale signálom, že tlak bol príliš veľký.
Nov v rybách vás učí jemnosti vo vzťahoch a pripomína, že nie všetko musíte opravovať. Odporúčania pre panny. Zdravie. Sledujte trávenie, stres a psychosomatické signály tela. Vzťahy. Dovoľte druhým niesť vlastné lekcie. Práca. Menej kontroly, viac dôvery v proces. Financie. Plánujte s rozvahou, nie s emocionálnym tlakom. Kozorožec. Marec kladie kozorožcom otázku, ktorú už nemožno obchádzať. Spln v panne otvára oči v oblasti práce, cieľov a dlhodobých plánov. Niečo, čo ste budovali roky, môže stratiť emocionálny význam. A to neznamená zlyhanie, ale rast. Nov v rybách prináša nový spôsob myslenia a viac súcitu voči sebe. Odporúčania pre kozorožcov. Zdravie. Dávajte pozor na vyčerpanie kosti, chrbticu a kolena. Vzťahy. Buďte úprimní v tom, čo už nechcete niesť. Práca. Prehodnoťte ciele, nie všetky sú ešte vaše. A financie. Stabilita vzniká z rovnováhy a nie z preťaženia. Rituál marca pre zemský element, a teda pre úplne všetkých, nielen pre zemské znamenia. Dovoľte si krátky moment stíšenia. Ak je to možné, položte chodidlá pevne na zem, alebo sa dotknite niečoho prírodného, napríklad dreva, kameňa, kryštálu, pôdy či rastliny. Zatvorte na chvíľu oči a 3-krát sa pomaly nadýchnite a vydýchnite. Pri nádychu si predstavujte, ako sa vaše telo naplňa pokojom. Pri výdychu dovoľte, aby z vás odišla váha, ktorú už nemusíte niesť. Zapálte si sviečku v zemitom tóne, napríklad béžovú, hnedú alebo zelenú, ideálne počas splnu alebo v dňoch okolo novu. Vyslovte si: dovoľujem si uvoľniť staré záväzky, ktoré mi už neslúžia. Stojím pevne, aj keď sa mením. Dôverujem procesu života. Mantra na marec: nemusím niesť všetko, aby som bola alebo bol v bezpečí. Stabilita vzniká z pravdy, nie z tlaku. Ešte raz, nemusím niesť všetko, aby som bol alebo bola v bezpečí. Stabilita vzniká z pravdy, nie z tlaku. A teraz prejdeme k energetickému posolstvu, k čítaniu pomocou tarotových kariet. Takže prosím, Spirit, dajte nám na zemský element marec 2026 kolektívnu energiu. O čom bude tento mesiac? Aké sú tu energie? Téma. Téma mesiaca. O čom bude marec na kolektívnej úrovni? Tu je veľmi veľa odkazov. A myslím, že takto to bude fajn. Môžeme pozbierať karty. Nepamätám si, už dlho sme nemali toľkoto veľa kariet na začiatku čítania ako úvodné karty, takže to už samé o sebe hovorí, že toto bude veľmi zaujímavý mesiac. Takže prvá karta, hľadajte pravdu. Číslo 7. 7 je väčšinou naozaj spojené s karmickou záležitosťou, karmická osudová cesta, niečo, čomu sa nevyhneme. A teda tu je veľmi dôležité hľadať pravdu. Vidíte, že ona je niekde medzi v tom zlatom strede, niekde medzi dvoma hlavami. Srdce, rozum, yin-yang, mužský, ženský element, čierne, biele, tá dualita. A ona je niekde v strede a v podstate doslova otvára takú tú záclonu toho tmavého, toho neviditeľného, toho, kde chýbajú informácie a prináša svetlo do tej informácie, prináša jasnosť, čistú myseľ. Wow. Takže toto je obdobie naozaj marec, kedy sa aj mnohí z vás na kolektívnej úrovni niečo dozviete, nejaká pravda sa odhalí.
niečo sa vám ukáže a bude to taký ten aha moment, že OK, tak teraz rozumiem, prečo to bolo tak, alebo prečo ten a tá povedali, čo povedali a tak ďalej. Niečo sa môžete dozvedieť. Veľmi zaujímavé. Druhá karta, manifest. Wow, toto je číslo 1, kúzelník v tarote, klasická analogia. A teda človek, kúzelník, mag, ktorý dokáže manipulovať so všetkými elementami planéty Zem a v realite vytvára, manifestuje si tú svoju hmotu. A my sme tú hmotu spomenuli, že áno, skutočne v marci tu budú zmeny, tu budú manifestácie. Veľmi zaujímavé, ako by sa otvárala tá truhlica pokladov a konečne pridala ten posledný element na to, aby ste si doslova vykuzlili to, po čom ste už dávno túžili. Je to nový začiatok. Jednotky sú vždy taký ten prvý krok k tomu, čo sa zhmotňuje, čo sa manifestuje. Dvojka. Spoločne sa dostávame coming together, čiže áno, prichádzame jeden k druhému, spájame sa a niečo vytvárame spoločne. Nie je to ešte trojka. Trojka je viac ako tímová. Trojka je tímová práca, ale dvojka, aspoň v tejto energii, ako by sa snažila ukázať tú tímovú prácu, že áno, niečo tu robíme spoločne, tvoríme spoločne. Ale tým, že je to dvojka, je to skôr o tom páre. Je tu pár. Čiže tu je nejaký sen a túžba a tu je nejaký pár, ktorý tiež pokračuje ďalej na tej svojej spoločnej ceste. Ako by sa možno pre viacerých z vás začalo plniť nejaké želanie, ktoré ste si prijali ako pár. Muž so ženou. Alebo dvaja kamaráti, dve kamarátky. Ste si možno vždy chceli prenajať byt. Je možné, že v marci 2026 sa vám tie podmienky naozaj otvoria a budete schopní si nájsť reklamu a cena bude taká, ktorú ste naozaj chceli a bude to presne podľa toho vašeho kolektívneho predstavovania si, kolektívnej vizualizácie, ale nemyslím kolektívom veľa ľudí. Kolektívom tu myslím naozaj pár. Dvaja ľudia. Čiže romantickí partneri alebo priatelia, ktorí chcú spoločne niečo dotiahnuť. Buď je to biznis, alebo je to nejaká príležitosť. Je tu kolektívne prianie, alebo respektíve oprava, prianie dvoch osôb, ktoré sa tu môže splniť v marci. Nie len to vaše. Spoločnými silami sa splní to, čo chcete. Ale áno, dve osoby. Najideálnejší romantickí partneri. Open up, čiže otvorte sa. Je tu štvorka. Štvorka je stabilita. Štvorka sú základy. Štvorka sú také tie naše piliere, na ktorých stojíme, na ktorých si staviame. Tu ona má ruky smerom hore a nad ňou je svetlo, ako by sa spájala. Tá je korunná čakra, ako by teraz priťahovala to svetlo, ktoré pôjde cez všetky čakry dole a bude ju uzemňovať. A teda otvára sa tým energiám z hora, otvára sa víziám, otvára sa ideám, otvára sa inšpiráciám, otvára sa múzam. Toto je presne ono, rozumiem tomu, že som súčasťou niečoho veľkého a že áno, nie všetko je iba v mojich rukách. Že je tu isté percento, ktoré musí prísť z hora, z iných dimenzií na to, aby som sa z bodu A dostala do bodu Z, do manifestácie. Sú tu isté autorizácie, ktoré musia prebehnúť. Pretože takto funguje tento dualitný systém, tento režim. Tu sú dva piliere, dve osoby, dvojka. Tu je zdvojnásobne štvorka. Čiže vidíte tu ten vzor toho, že áno, je tu dualitný systém a niečo je v mojich rukách, ale veľa vecí v mojich rukách nie je. Takže tu musí byť symbióza tej kreácie. Tímová práca ja a vesmír. Plus tímové prianie ja a môj partner, partnerka, priateľ, priateľka. OK, ďalšia karta, šestka, Simply Love. Iba jednoducho milujte, pretože šestka je definitívne o láske a šestka je o minulosti. Pre mňa sú šestky v tarote ako napríklad 6 pohárov kartou soulmatea. Karmické vzťahy. Či už sú to vzťahy, kde jeden
dlhuje druhému, alebo kde nikto nedlhuje nikomu. Jednoducho si dve duše povedali, chceme sa znova stretnúť a stretnú sa. Nemusia to byť len romantické vzťahy. Samozrejme, tie karmické vzťahy sú napríklad učitelia, súrodenci, rodičia, kamaráti, šéfovia v práci, kolegyne a tak ďalej. Skoro každý človek, ktorý je vo vašom živote a zohráva nejakú dôležitú úlohu, je váš soulmate. Dokonca ja som váš soulmate, môj hlas vás ťahá, priťahuje tu na tento kanál. To je soulmateská energia. Okay? Takže tu sú tieto soulmateské vzťahy. Špecificky sa nám tu ukazuje otec so synom, ale nemusí to len byť takáto dynamika, kľudne to môže byť romantická dynamika. Čo by to mohlo znamenať? Že áno, možno si budete manifestovať v marci partnerku, ktorá je skutočným materiálom, ktorý je skutočným materiálom na svadbu, na stabilný život, tá štvorka. 4 prúty v tarote sú kartou svadby, ktorá je samozrejme kontrakt, dlhodobosť, záruka, taký ten commitment, ten záväzok jeden voči druhému. A áno, to by potom aj vysvetľovalo, že konečne sa jeden k druhému dostávate a začínate manifestovať to spoločné, tú svoju perlu, ten svoj poklad. A toto je manifestácia, to prianie, ktoré ste mali dlhodobo, že chcete sa stretnúť so soulmateom a naozaj vytvoriť niečo dlhodobé, niečo, čo bude možno až do smrti v tomto živote. Ďalšia karta, trojka, share the love, to je tá tímová práca, o ktorej som hovorila. Trojka je tímová práca, je to ten sharing, kde je viac energií, nie len ja a 5D, ale aj niekto iný, alebo dve osoby, ešte viac. Vidíte tu sami, sú tu zase za nimi ten pár je tu. Takže je tu veľmi silná tá energia páru, lásky, stretnutia a takého toho pokladu. Ten poklad je tu vlastne, vidíte, držia to srdce, ale to je tá perla a tu on má srdce, ktoré tiež zo seba vyžaruje to svetlo. Inak veľa fialovej, takže koruna čakra, to je zase spojené s tou mysľou, s tou korunou čakrou, s tým, čo prichádza z hora. To je aj tu, na čo prichádza z hora. Je tu naozaj najdominantnejšia energia. Je to spojenie seba s vesmírom, s tou korunou čakrou, otvorenie korunej čakry a naozaj kanálovanie informácií, pretože tá fialová farba je tu všade a znázornenie aj tu je presne o tom, že ona naozaj ťahá tú energiu z hora cez seba. A tu sa stáva tá stabilita, tu sa otvárajú sa aj tie korunné čakry. Kundalini energia u niekoho, aj keď raritne. Iba milujte, príjmajte, v podstate budete manifestovať. Čiže tu je veľmi dôležité naozaj byť v svojej pravde, dovoliť, aby tá manifestácia mohla začať sa tvoriť, začať sa ukazovať, začať sa manifestovať doslova. A zdieľať tú lásku a vďačnosť za tie dary, ktoré vám 5D dáva vesmír a skutočne vyjadriť si to, čo chcem, s kým to chcem, ako to chcem. Veľmi, veľmi dôležité. Ďalšia karta Shine. Áno, ako náhle vy obdržíte tieto dary, po ktorých ste dávno túžili, tak už len vám stačí skutočne zo seba vyžarovať to svetlo, ktoré máte, ktoré už vám patrí. A embrace, áno, doslova vyzdvihnite túto energiu, buďte za ňu vďační, užívajte si ju, pretože toto je čas príjmania a odovzdávania vďačnosti za tie dary. Toto je ono. Wow. Teším sa teraz na čítanie, som zvedavá, aký tu bude príbeh, ale rozhodne je tu dar z 5D, ktorý tu a teraz je pripravený sa manifestovať do vášho života, či už v podobe partnera, partnerky, novej práce, príležitosti, toho, na čom ste pracovali posledné mesiace, možno aj roky, o čom ste stále hovorili, čo ste chceli dosiahnuť. Tu a teraz je tu veľká šanca, že v tejto bráne, kde jeden cyklus sa končí a druhý sa otvára, že naozaj začínate v marci manifestovať tento sen, túto túžbu a budete super vďační za to. Bude z vás doslova vyžarovať svetlo, budete motivovať druhých ľudí, budete super šťastní, pretože tento sen, táto túžba neboli krátkodobé. Toto je dlhodobý sen a túžba, ktorá sa tu bude v marci manifestovať.
A u každého to bude samozrejme niečo iné. U niekoho to môže byť uzdravenie. U niekoho to môže byť finančná odmena, pôžička schválená, veľký úspech v práci, ak máte svoj biznis, veľká objednávka, nečakaná a tak ďalej, tak ďalej. Je tu veľká dramatická zmena k lepšiemu na akejkoľvek úrovni života. Blahoželám. Takže sa teším, zemský element, aj keď sa vám bude zdať ten mesiac veľmi pomalý. Zemský element, ak ste nevideli ešte moje video o 5 elementoch kreácie, pozrite si ho, pretože tam ja vysvetľujem presne, ako funguje každý jeden element. A teda zemský element, a keď sme, to je úplne jedno, aké ste znamenie, ak ste v zemskom elemente, tak skutočne tu a teraz v marci budete manifestovať. A áno, manifestácia sa práve deje v zemskom elemente. Toto je veľmi dôležitá informácia. Takže pozrite si ešte raz video, možno teraz vám bude dávať viac zmyslu, ak ste ho už kedysi videli a úplne ste ho nechápali, pretože naozaj v komentároch aj veľa ľudí mi písalo e-maily, že si to video museli pozrieť niekoľkokrát, aby úplne uchopili tú informáciu, ktorá tam je, ale je dôležité to pochopiť, pretože potom začnete chápať aj týmto čítaniam elementárnym, ktoré sú nové, sú netradičné. Je to niečo, na čo si musíte zvyknúť, ale je to správne. Je to správne. My nikdy nie sme v znamení, v ktorom sme sa narodili. To je iba moment, v ktorom ste sa narodili, je vaše znamenie. Či už je to lev, panna, kozorožec alebo bík, to je jedno, aké znamenie máte. Ten moment narodenia samozrejme je dôležitý. Preto je tak dôležité vedieť, aké sme znamenie. Ale ten moment je dôležitý na to, ako zmýšľate, ako prežívate emócie, ako fungujete, akú tendenciu máte k riešeniu istých problémov a tak ďalej, vo vzťahoch, financiám. Sú tam tendencie, sú tam osobnostné charakteristiky, prvky, nie sú vyrité do kameňa, pretože tam je veľmi veľa faktorov, ale sú tam isté tendencie, ktoré sa zhodujú 70% na kolektívnej úrovni. Nie viac. Avšak nie je to energia, ktorú si máte vy ako čítanie energetické pozerať každý mesiac. To nie. Pretože síce ste to dané znamenie, vy neustále ste živá energia, ktorá reaguje na podnety, na kolektívne energie, na vesmírne pohyby, na lunácie a vy ako živá energia vy budete vždy reagovať na to svoje okolie. Predstavte si vodu, pretože my sme 70 a viac percent voda. Keď dáte do vody, dajme tomu máte v sklenej guli, kde sa dávajú tie zlaté rybky, tak do tej dáte niekoľko kvapiek červenej farby. Tá voda zmení farbu, pretože je to voda, je to vodný element. Ona automaticky na seba naberie tú energiu, tú informáciu tej farby. Čiže ja tú vodu viem zafarbiť niekoľkými malými kvapkami a áno, celá tá sklená guľa sa zafarbí tou červenou farbou. A toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že ja ako človek som tiež veľké percento voda. A teda každá informácia zvonka ma bude ovplyvňovať a ma bude meniť neustále. Či už je to tranzit nejakej planety, informácia nejakého človeka, ktorý predo mnou niečo povie, film, ktorý si pozriem, pesničku, ktorú si počujem, čokoľvek, súcit, empatia, to moje naprogramovanie, moja logika, všetko mi dáva informácie a zo všetkého ja tie informácie beriem. Dotknem sa kryštálu, tak ja beriem na neho tú svoju jeho informáciu beriem na seba. A automaticky na mňa pôsobí. A dáva mi informácie, pretože kryštály sú informácie. Či už sú to liečivé informácie alebo iné informácie, je tu nejaký kód, je tu nejaká výmena, ktorá prebieha. A teda pozrajte si elementárne čítania, naučte sa, ako rozoznávať elementy. Všetko je v tom videu 5 elementov kreácie. Toto video je na mojej úvodnej stránke Sirius Tarot 2020 vždy prvé a vysvetľuje presne, ako s týmto kanálom pracovať. Pokiaľ nespracujete toto video, všetky tieto ostatné čítania vám nebudú dávať zmysel. Pre vás celý ten kanál bude zbytočný. Takže pozor na to. Veľmi dôležité porozumieť,
Prečo nie pozerať znamenia? Pretože znamenie je iba moment môjho narodenia. Neznamená, že ja som teraz tam, kde som sa narodila, v tom istom elemente. Jasné, že to je nemožné skoro. To je viac nepravdepodobné ako pravdepodobné. Takže čítania na znamenia sú úplne zbytočné. Stráta času. Pozor na to, stráta času. A viete dobre, že ja som robila čítanie na 13 znamení, pretože áno, astrológia, reálna astrológia podľa NASA je založená na 13 znameniach, pretože máme 13 plnov a 13 lunácií v roku. Nemáme 12, ale Babylončania, ktorí urobili náš prvý kalendár, tí nemali radi číslo 13. A teda vytvorili systém, kde mali iba 12 znamení. A preto v auguste máme 2 splny. Ale nikto sa týmto nezaoberá, ľudia hovoria o astrológii, ale astrológia je postavená na nesprávnych základoch, preto nedáva toľko zmysel. Keď pozeráte astrologické videá, aspoň ja sama sa v nich strácam, ja im nerozumiem. Čo mi ten astrológ chce povedať? Ja rozumiem tranzitom, ja ich sledujem, pretože ich používam aj pri mojich čítaniach, ale neaplikujem ich z toho astrologického limitovaného uhla pohľadu, kde využívajú 12 znamení, keď ich je v realite 13 lunácií. Je to nezmysel. Sú tam bodky, ktoré jednoducho nezapadajú do seba. Čiže tarot je o mnoho preciznejší v tomto, pretože samozrejme číta energiu, kanáluje energiu zhora. A plus využíva tieto tranzity veľké, ktoré sú známe, na ovplyvnenie tej energie, ktorá tu je. Ako dnes sme si povedali na začiatku. Tam bol nejaký krátky astrologický úvod. Ale teraz ideme do tarotu, ktorý nikdy neklame karty, nikdy neklamú bodka. To, že im teraz nerozumiem alebo sa s nimi nestotožňujem, je moje momentálne nastavenie alebo môj uhol pohľadu. Keď sa vrátim k čítaniu o mesiac, a to si môžete potvrdiť aj teraz, ak si pozriete video 5 elementov kreácie, definujete, v ktorom elemente ste boli minulý mesiac, február, dajme tomu, alebo január, kedykoľvek pozráte video teraz, a poviete si, áno, v januári som stále bežala, musela som niečo robiť, nemohla som si sadnúť a teda som bola zrejme v ohňovom elemente. Pozriem si teda čítanie na ohňový element. Rezonuje to so mnou? Čo tam Kate hovorila v januári na ohňový element? A zrazu si poviem, wow, áno, toto sa mi stalo. A začnete rezonovať s týmto, čo sa tam opísalo. Vtedy viete, že si viete určiť aj správne ten svoj element. Ale najskôr sa naučím štandard elementov, kľudne si video zastavte, napíšte si tie hlavné charakteristiky, aby ste sa vždy vedeli v nich orientovať. Ako náhle zvládnete definovanie elementov, nie len, že vám budú pomáhať vám, ale budú vám pomáhať rozumieť druhých ľudí. Vaše deti, vašich súrodencov, vašich rodičov, vašho partnera, partnerku. Pretože keď ja rozumiem, že ja som v ohňovom a on je v zemskom, tak teraz sme úplne v opačných elementoch, alebo respektíve oheň a voda sa nemiešajú. Takže ak ja som v ohňovom a on je vo vode, tak je to náročné obdobie. Takže všetko je dočasné, tak si teda dám trochu pauzu, začnem sa viac venovať sebe, nebudem všetko brať doslovne, jedným uchom dnu, druhým von a teda začne ten vzťah fungovať lepšie. Tiež si ľudia neuvedomujú, veľa sa hovorí o ženských cykloch, 28-dňový ženský cyklus a keď žena má menštruáciu, má jednoducho nejaké hormonálne výkyvy, nálady a je to ťažké obdobie pre mužov v tomto období cyklu ženy. Nikto ale už nehovorí o mužských cykloch. O ženských cykloch majú všetci informácie. O mužských viete, vedeli ste to, viete to, že muži majú cyklus každých 15 minút. Toto je naozaj pravda, môžete si to nájsť, kde chcete. Muži prežívajú cyklus každých 15 minút. Žena každých 28 dní. A teda preto sa aj hovorí, keď sa opýtate niečo muža a povie vám nie, opýtajte sa ho znova za 15 minút. A tam už to môže byť áno, lebo je to nový cyklus. Čiže keď ja rozumiem týmto cyklom, keď ja rozumiem, ako fungujú ľudské bytosti a táto planéta a vesmír, tak ja automaticky mám nadhľad a môžem pracovať veľmi jemne s tým, čo sa deje okolo mňa. Nemusím reagovať na nikoho, na nič a môžem prežívať v tomto svete v harmonii, nech sa deje čokoľvek okolo mňa. Nech povie, kto chce, čo chce. Nech sa dejú akékoľvek veci v televízii, v správach, ja viem si zachovať svoju harmóniu.
Toto je dôležité. Harmónia. Keď sa opýtate kohokoľvek na svete, každý v podstate hľadá harmóniu. Niektorí vám povedia, chcem vyhrať peniaze. Nie, hľadajú harmóniu. Každý hľadá harmóniu. To je to, kde ja viem, kto som, čo som. Mám sebalásku, mám zdravé sebavedomie, mám chuť a vôľu do života, som motivovaná. Viem dávať, viem príjmať. To sú tie stabilné veci, ktoré hľadáme. To je tá harmónia, to je tá balancia. Ako náhle je niečo v nebalancii, tak automaticky sú tam tie citlivé výkyvy, raz depresia, raz smiech a nie je to v takej tej rovine, ktorá by mala byť. Rovina s malými výkyvmi je ideálna. Rovina čistá je smrť. To sa nedá dosiahnuť, ale malé výkyvy sú fajn. Ale veľké výkyvy nie sú fajn ani pre vás, ani pre vaše okolie, pretože pôsobia nestabilne. Takže posledné zhrnutie. Vrátite sa k videu 5 elementov. Musíte ho zvládnuť. To video je povinné na tento kanál, či sa vám to páči alebo nie. Sadnite si k nemu, je to hodina, venujte tú hodinku sami sebe. Stojí to za to. Ručím vám, že budete spokojní, keď pochopíte ten koncept. Pozrite si ho aj 20 krát, to je jedno. Pochopíte to. Druhé, automaticky si začnite všímať seba a druhých. Hrajte sa vnútri v svojej mysli. V ktorom elemente je môj šéf, v ktorom elemente je moja kolegyňa, v ktorom elemente je môj žiak, v ktorom elemente je môj syn, moja dcéra, môj manžel. Hrajte sa sami na tieto veci. Prečo? Lebo pochopíte, ak je niekto v takom elemente, ja som v takom, ako tá dynamika tu a teraz môže fungovať a funguje. A nájdete milióny dôkazov o tom, čo vám teraz hovorím, je tak. Je to pravda. Takže potom aj všetky tieto čítania vám začnú dávať tie veci, ktoré vám majú dávať. Bez týchto informácií, bez týchto bodiek, ktoré si viete spojiť, sú tieto čítania tápaním v neznáma, pretože sú veľmi progresívne a veľmi načasové. A toto je jediný kanál možno na svete, ktorý takto funguje. Takže áno, je to načasové, ja viem, že možno o 10 rokov všetky kanály budú robiť iba elementy, to mi je úplne jasné, alebo budú robiť 13 znamení, aj keď stále to bude menej akurátne než tieto elementárne čítania. Ale každý, kto ide hlboko a študuje veľa, tak naozaj nájde túto jedinú pravdu a s ňou sa stotožňujú úplne všetci tarotoví aj astrologickí profesionáli, experti, nie amatéri. Takže poďme teraz na tarotové čítanie. Ospravedlňujem sa, že tento úvod bol veľmi dlhý, ale 5D chcelo posunúť túto informáciu a ja som naozaj iba kanálom, takže nie je to môj mozog, ktorý tu nahovorí. OK, prosím, Spirit, ukážte nám energia na marec, kolektívne čítanie. Ja zoberiem všetky karty, ktoré nám dali a budem sa snažiť z nich vytvoriť príbeh. Wow, je tu definitívne tá láska, ktorú sme videli predtým. Soulmateská láska. Takže na začiatku spodok 6 pohárov. 6 pohárov je karta, o ktorej som hovorila hneď na začiatku. Už to je táto šestka. Soulmateská energia. Je tu soulmate. Je tu soulmate. Pre tých, ktorí ste single, alebo aj tých, ktorí ste vo vzťahu, ale už vás ten vzťah nenaplňa. Tu je veľká šanca, že áno, v marci 2026 prichádza do vášho života soulmate, vymodlený soulmate. Na začiatku mesiaca sa cítite oslabene. To je prvá karta sila, ktorá je v reverze, čiže slabosť. V správnej pozícii sila hovorí o solar plexuse, o sile, vnútornej sile, kde mám skrotené tie svoje vnútorné negatívne atribúty a doslova táto žena si zleva urobila domáce zvieratko. Ten lev reprezentuje jej vnútorné negatívne atribúty. Jej
tendencie k sebadeštrukcii napríklad, alebo k nedobrým nastaveniam osobnostných hraníc, k nemotivácii, k lenivosti a tak ďalej. Tie jej akékoľvek sú to jej negatívne atribúty. Tu na ich má spracované, je v svojej sile, má ich spracované, má ich pod kontrolou a ona je architektom svojho života, nie jej chuťky alebo momentálne bláznovstvá, ktoré prichádzajú na alebo z inštinktu, ktoré sa ukazujú na vonok. Toto má pod kontrolou. V reverznej situácii je tu naozaj zdôraznený ten inštinkt. To, že začnete skutočne konať z brucha, z inštinktu, z oleja, bez rozmýšľania, bez emócií, z inštinktu. Veľmi zaujímavé. A takto začnete marec. Začnete byť super inštinktívny. Nebude to plánované, nebude to niečo vymyslené, premyslené. Je tu naozaj reakcia z brucha, z oleja, z inštinktu. To je začiatok marca. A má to dočinenia s láskou, s emóciou. Prichádza soulmate. 2 poháre sú v realite, v tarote, tá čistá, krásna láska, kde rovnako dávam a rovnako príjmam. Čiže soulmateská energia, kde ste sa chceli stretnúť nie preto, že vy dlhujete alebo oni dlhujú vám, pretože 2 poháre sú vyvážené. Takže je to stretnutie, kde ste sa naozaj chceli stretnúť. Pretože ste sa chceli stretnúť pre nič iné. Nie je to kvôli nejakým materiálnym statkom alebo kvôli nejakej kráse alebo kvôli nejakým dlžobám. Toto je čistá láska v priamej, balansovanej, vyváženej energie, vo vyváženej energii. Wow. A to prichádza okolo 7 až 10 marec. Začiatkom marca, prvý týždeň marca. Maximálne do polovice druhého týždňa. A preto je tu ten inštinkt. Vy automaticky vycítite, že toto nie je náhodné stretnutie. Toto nie je náhodné stretnutie. Vy vnútorne pocítite tie motýliky v bruchu, takéto tínedžerské doslova poblúznenie, kde nebudete schopní odolať. Budete doslova magneticky pritiahnutí k tejto osobe. A tá situácia, ako sa stretnete, ako sa spojíte, to náhodné stretnutie, tá náhoda, ktorá tam bude, samozrejme náhodou nie je. A to pochopíte hneď, že toto nebola náhoda. Toto bolo osudové stretnutie. 7. Osudové stretnutie. Tu sme mali hneď. A tu nemusíte naozaj byť medzi srdcom a hlavou. Toto je čisto naozaj, ako by sa roztrhla plachta neba a vyšlo celá tá emócia tej lásky, ako by na vás pršala a zrazu ste sa cítili v inej dimenzii, doslova, medzi svetmi. Tam ste ešte neboli, tieto emócie ste ešte nezažili, milé dámy a páni. Toto vás vyvedie z miery a je to čisto zvierací inštinkt. Wow. 3. karta, 4 mince. A toto je veľmi dôležitý bod. V strede mesiaca sa nachádzate na raz cesty rozhodnutia. 4 mince ukazujú človeka, ktorý je istým spôsobom rigidný. My sme o tej rigidnosti na začiatku hovorili, že v marci sa od tej rigidnosti upustí. U viacerých z vás, samozrejme niektorí, ostanete. Čo to znamená táto rigidnosť? Toto je človek, ktorý si drží svoje princípy. Nepustí. Zubami, nechtami sa drží svojich princípov a neupustí, neurobi výnimku. Takto som to povedal, takto to je. Čiže tu som sa rozhodol oženiť, vydať sa za túto osobu. Aj napriek tomu, že mi prichádza osudová láska do života, neexistuje, aby ja som opustil svoju stabilnú rodinu, pretože raz som sľúbil, že tu ostanem až do smrti, tak tu ostanem až do smrti. To je jedno, či ste žena alebo muž. A nezaujíma ma, že toto je tá pravá láska, ktorá mi prišla do života. Jedna kategória ľudí. Druhá kategória ľudí však bude prehodnocovať svoje princípy, svoje sľuby, svoje dohody, tá 4. My sme tú 4 mali. A my sme tú 4 mali presne v tom open up. Otvorte sa. Otvorte si svoju myseľ, otvorte sa novým myšlienkam, nápadom, tým veciam, ktoré prichádzajú z hora.
ako napríklad nová emócia, nová láska a tak ďalej. Čiže toto je presne ono. Otvorte sa novému niečomu. A teda nedržte sa rigidne toho princípu, ktorý tu dávno bol. Ale niektorí naberiete odvahu, pretože áno, tá karta sila v správnej pozícii je nabratie odvahy. Niektorí nenaberiete odvahu. Nebudete chcieť riskovať za túto dvojpohárovú príležitosť. Je to príležitosť, je to vysnívané, je to vymodlené. Ale niektorí dajú šancu, niektorí nie. Tí, ktorí dajú šancu, tu budú mať kartu väža. A teda rozchod, zrútenie sa toho, čo mi už neslúži. Vidíte, tu je koruna, to je koruna čakra. Sám Boh zasahuje, pretože človek je rigidný, drží sa nejakého princípu. A teda v takýchto prípadoch, ak sa dlho držíme istého princípu, ktorý nám pripadá logicky, ale v realite nás blokuje v našom progrese, spirituálnom progrese, a teda v tom, na čo sme sa tu vôbec inkarnovali, v tej práci, tak vtedy zasahuje 5D. A 5D zasahuje tak, že doslova zrúti tú väžu, tú korunu čakru. Presne toto. Zrúti tú korunu čakru, a doslova spáli tú väžu. Veľakrát je znázornená tak, že tu vidíme ľudí, ktorí padajú z nej. Aj tu sú tu tí ľudia, tu napadajú. Oni spadnú na zem, zabijú sa a budú sa reinkarnovať v novej situácii, v novej realite, kde začnú stavať tú istú väžu, ale na dobrých základoch. Táto väža nebola postavená na dobrých základoch, preto sa zrútila. Nová väža už ale postavená na dobrých základoch bude. Aké sú to tie dobré základy? Práva láska. Nebudem si staviať väžu, pretože niekto je pekný alebo bohatý. Budem si staviať väžu, pretože niekoho milujem a on miluje mňa. A je tu dvojpohárový vzťah, rovnako dávam, rovnako príjmam. Toto je tá frikcia, ktorá tu je v marci. A teda, áno, je tu väža. Väža je rýchla. Je to energia, ktorá prichádza, je to škorpionská energia transformácie, čiže je to rýchla zmena. Je to nečakané, je to prekvapivé a rúti sa niečo, čo naozaj sa stávalo dlho, ale nie na dobrých základoch. Môžu to byť myšlienkové procesy, môžu to byť procesy súdenia seba a druhých, môže to byť sebakritika alebo kritika druhých, môže to byť práca. Stával som si nejaký projekt a zistím, že áno, investoval som do toho veľa peňazí a času, ale niečo tu stále chýbalo na tých základoch, takže sa to musí zrútiť na to, aby sa mohlo postaviť od začiatku. Tá karta bola na začiatku v reverze. Silnejšia je v správnej pozícii, takže áno, pre viacerých z vás sa bude rútiť niečo, čo ste si dlhodobo vytvárali. Koncept, princíp, projekt. Toto sa zrúti, toto tu nebude. Ale čo príde nakoniec je absolútne fantastické, pretože karta 9 mincí podľa mňa je jednou z najlepších kariet v tarote. Najlepšia je rozhodne najoptimistickejšia slnko, ale potom je veľmi príjemná, čo sa týka osobnosti a celkovo energie človeka práve táto. Karta 9 mincí reprezentuje single ženu, čiže žena, ktorá nie je vo vzťahu. Síce tu sú dva poháre a síce je tu väža, niečo sa tu rúti, ale ona na konci je single, na konci mesiaca, na konci marca sa cíti, je v energii slobodnej ženy, ktorá má veľkú silu, čiže sila v správnej pozícii. Toto je definitívne identická energia, keď je v správnej pozícii karta sila. Toto je žena, ktorá má zdravé sebavedomie, chuť a vôľu do života, schopnosť viesť druhých ľudí. Príbeh v klasickom tarote je to žena sokoliarka, ktorá je trénerkou sokolov, vtákov. Je úplne najlepšia v krajine v tom, čo robí. Každý, kto si chce kúpiť perfektne vytrenovaného sokola, si ho kúpi od nej. Ona nemá konkurenciu. Je najlepšia. A teda je veľmi bohatá. Ukazuje sa nám väčšinou krásny hrad. Tu nám vidíme peknú vilu s luxusným autom. Je tu tiež vtáčik, takže je to podobná energia. A ona teda má veľa peňazí, má krásne veci, má krásny hrad a teda má sa dobre. A má veľa nápadníkov. Táto žena je super atraktívna. Každý muž chce takúto ženu, ktorá je nezávislá, múdra, talentovaná, dobre vyzerá, je hojná, je zabezpečená, takže je super atraktívna.
A teda ona má veľa nápadníkov a môže si vyberať, koho chce. Ale zatiaľ si vyberá seba. Vyberá si užívať si tento single život, pretože jej vyhovuje. Nie je tu, lebo sa nevie vydať. Ona vie, keď sa bude chcieť vydať, tak si vyberie jedného z tých mužov, ktorí na ňu čakajú na dvore každý deň a môže sa vydať zajtra. Je to jej slobodná voľba. Ale rozhodne sa necíti, že by o niečom pochybovala alebo že by sa bála niečoho. Vôbec nie. Toto je veľmi silná žena. Takže áno, začínate v slabosti a končíte v absolútnej sile. Toto je Marec. Dramatická premena, transformácia od neistoty k istote, od toho, že som riadená inštinktmi, tým, že mám absolútnu sebakontrolu, emócií, mysli, vôle. Som motivovaná, som silná a môžem si vyberať, môžem si nadiktovať ja tie nové princípy a tie hranice a spôsob, ako budem fungovať v tomto živote. Táto žena si diktuje svoje pravidlá, nenásleduje pravidlá druhých. Absolútne nie. A je to už len jedna minca pred 10 mincami, čo je v podstate 10 mincí je šťastná rodina, stabilita, vytváranie si tej rodinnej legendy. Keby sme chceli hovoriť o biznise, je to vytváranie si značky, ktorá naozaj bude žiť na niekoľko 10 ročí dopredu a bude živiť celé pokolenia, rodiny a tak ďalej. Takzvaná legacy, hej. Takže toto je veľmi príjemná energia. 9 je maximum, čo môžeme dosiahnuť ako individuálna energia, ako človek jeden sám. Všetko, čo je nad toto, je už v tímovej práci, je už v tej dvojke, to coming together. A tu je to coming together, vy sa tu spájate s niekým, ale tu je iba to stretnutie. Tu je iba to stretnutie, ktoré naštartuje veľmi zaujímavé pochody vo vašom živote. Môže byť, že táto žena mala vždy princíp, že bude single, že už sa nikdy nevydá, že už nedá šancu, možno je rozvedená, je veľmi úspešná a jednoducho si povedala, ja už v živote nebudem mať žiadneho partnera. A bum! Prichádza tu taká emócia, ktorá jej úplne zmení jej nastavenie, jej princípy a ona teraz zrúti ten princíp toho, že sa nikdy nevydám a zrazu bum, hovorí si, OK, ja asi sa raz vydám. Ak toto je to, čo naozaj cítim, tak tejto láske ja tú česť svadby dám. Toto je presne ona, to je jedno, či ste muž alebo žena. Ja hovorím o žene, lebo je tu tá ženská energia, ale kľudne toto môže byť muž. Takže wow, je tu radikálna zmena spôsobu myslenia, zmena princípu názoru, životného názoru, niečo, čo ste naozaj deklarovali všetkým známym, priateľom, rodine, tak toto bude, toto nikdy neurobím. A toto je presne to, nikdy nehovor nikdy, toto sa bude diať v marci. To, čo ste sa zaprisahávali, že nebudete robiť, tu v marci toto zmeníte a zmeníte to v mene lásky. V mene lásky to zmeníte. A tuto niekde asi aj bolo Seek the truth, pretože áno, pravda bola taká, že vy ste vyhlásili niečo v momente, kedy ste neverili, že niečo takéto existuje. Takže je to pochopiteľné, prečo ste to vyhlásili. Ale áno, budete doslova žiariť a budete super vďační za to, že niečo takéto ste mali šancu zažiť. A je to manifestácia. Prijali ste si to celý život, chceli ste to zažiť a konečne sa naozaj stretnete. Je tu tá dvojka pohárov, je tu to konečné stretnutie sa s vysnívaným partnerom, partnerkou. A zmena toho zaprisahávania, ja nikdy toto. Hej. Sú obdobia, ja si pamätám, na vysokej škole väčšina dievčat bolo takých, že si povedala sa, ja nikdy nevydám a nikdy nebudem mať deti. Hej. To bol úplný štandard. A samozrejme, všetky sa vydali, všetky majú deti. Takže je to také, že áno, ľudia si vyhlasujú isté veci, pretože neveria v niečo v tú dobu, nevedia sa s tým stotožniť, ale keď ten moment príde, keď tá emócia vás zasiahne, a je to naozaj čistý inštinkt. Nie je to niečo, čo ste chceli, pretože to nastavenie mentálne tu bolo úplne iné, aj emočné. Ale je to tu, prichádza to samé od seba. Je to nekontrolovateľné, nedá sa to zastaviť, ale nedá sa to poprieť. Tá realizácia je pre vás úplným zásahom do vašej existencie. Totálnym rebootom, reštartom vašej existencie.
Fú, absolútne fantastické čítanie. Definitívne si ho vyhláste za svoje. Iba napíšte do komentára, vyhlásujem si čítanie za svoje, nič iné. V mene lásky, absolútne áno. Stojí to za to. OK, takže prosím, Spirit, dajte nám poslednú radu, čo radíte. Otázka prečo? OK, číslo 31, 3 a 1 sú 4, 4 tu bola jasná, stabilita, záväzok, ten commitment, ten open up. Prečo sa mám otvoriť? Prečo ja mám tu nameniť niečo, čo mi toľké roky fungovalo? Prečo v podstate som si ja určila tento princíp? Prečo som ja tieto 4 mince vôbec mala celý život? Prečo som ja neverila v lásku? Keď o nej každá kniha hovorí a tisíce, milióny filmov sú len o láske. Prečo som si ja určila tento princíp? Kde mi bolo ublížené? Pretože to mi pomôže si uzdraviť to ublíženie, ktoré tu bolo a samozrejme prijať to, čo mi naozaj prišlo tu a teraz do života. Tie moje krásne 2 poháre. Wow, úžasné. Ďakujeme, Spirit, toto bolo fantastické čítanie. Ja som si ho teda osobne veľmi užila. Takže, milé dámy a páni, energia 5. dimenzie vás v marci nevyzýva zrýchľovať. Vyzýva vás spomaliť natoľko, aby ste znovu začuli seba. Buďte úprimní voči sebe, prehodnoťte ciele, ktoré už necítite ako pravdivé. Bum! A toto, milé dámy a páni, je text, ktorý som napísala predtým, než som urobila toto čítanie. Toto je v reálnom čase, ja tu nezastavujem video ani needitujem. Čiže naozaj som napísala, prehodnoťte ciele, ktoré už necítite ako pravdivé. Dovolte si pustiť váhu, ktorú ste niesli zo zvyku a nie z lásky. Presne, to sú tie mince, to je zvyk, to nie je láska, to je princíp, to je mentálne. 5. dimenzia vás neučí viac vydržať. Učí vás žiť ľahšie. Nežiada obetu, žiada vedomie. Ak energia tohto mesiaca s vami rezonuje, vyhláste si toto čítanie za svoje v komentári. A teraz technické informácie, služby. Môžete si objednať Reiki liečbu na diaľku. Inak prečítajte si na mojej web stránke komentáre. Stačí recenzie, nie komentáre, recenzie. Prečítajte si recenzie na siriustarot2020.com. Choďte tu a pozrite si recenzie. Máte tam skoro 80 recenzií. Málo, pretože ja som lenivá si ich pýtať, ale aj to stačí na to, aby ste porozumeli tomu, že sú to reálne recenzie z Google, čiže to sú všetko verifikované recenzie, takže tam uvidíte, aké majú ľudia skúsenosti z mojej Reiki liečby. Wow! Dramatické zmeny. Takže Reiki liečby na diaľku, kľudne môžete si objednávať, robia sa na diaľku, nie sme v žiadnom online spojení. Máte Google Sheet, dokument a tam si na neho kliknete raz za týždeň a pozeráte si svoj progres. Viac informácií samozrejme vám pošlem, aby ste tomu rozumeli. Robím regresné terapie, regres minulých životov pomocou Reiki. Totálne dramatická transformácia. Súkromné tarotové čítania, ročné predpovede na rok 2026, do konca februára môžete ešte objednávať, ešte stíháte. Kvetové esencie doktora Bacha, môžete si o všetkom prečítať samozrejme na tejto web stránke siriustarot2020.com. Kozmetika JK Janik. Či už objednáte na jkjanik.com, môžete dať /sk, ste v slovenčine, alebo si nastavíte na stránke slovenčina. Keď budete objednávať z tejto web stránky, musíte dať na konci v košiku, tam je zľavový kód alebo discount kód, tak tam vložíte Sirius 30. Sirius veľkými písmenami. Ako vidíte tu napísané Sirius. Sirius a číslo 30. To je váš 30% zľavový kód na všetky výrobky okrem Svanga špongie na JK Janik vo februári. Pokiaľ nechcete ísť cez celý tento systém zo Shopify, kľudne napíšte mne e-mail siriustarot2020.gmail.com, je tam tá istá zľava a všetko funguje normálne, len mi napíšte, čo chcete. OK? Celá táto valentínska ponuka bude teraz o niekoľko sekúnd vľavo hore na obrazovke, uvidíte moju fotku
a teda kliknite na to a je tam 17-minútové video, kde predstavujem všetky produkty J.K. Janik, firmu a teda na čo je čo a môžete objednávať odtiaľ kurzy tarotu a reiki sú taktiež v plnom prúde, môžete začať kedykoľvek, pretože študujete z online nahrávok. Objednávky, otázky, všetkého siriustarot2020@gmail.com. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na newsletter Sirius Tarot, je to úplne bezplatný newsletter. Stačí, ak kliknete na túto stránku, za 5 sekúnd sa vám objaví na obrazovke okienko na newsletter. Tam si vložíte svoj e-mail a kliknite subscribe a budú vám automaticky chodiť 2 newslettery za mesiac. Sú výborné, pretože ich píšem ja sama, takže si dávam pozor, čo vám tam naozaj píšem. Je tam silné duchovné vedenie, rituály, vysvetlenie duchovných pojmov, spirituálnych pojmov, energetické cvičenia, mantry. Hneď, keď sa zapíšete, dostanete ako prvý darček vedenú meditáciu zdarma. Tá slúži na to, aby ste boli v prítomnom okamihu. Prihlásenie je úplne rýchle a bezplatné, ako som povedala. Prajem vám pokojný a vedomý marec. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.